smell what the rock is cooking. Čaute, vítam vás u prvého videa, ale let's playa z Minecraftu, teoretického prvého, lebo má som nejaké tie menšie let's play, aj keď nie sú bohuje co, ale toto by mal byť môj oficiálny, keď sa to tak vezme. V tomto let's play si ukážeme, ako zabiť Iron Golema a tak rýchlo, keď nemám ešte žiadne veci, iba nejaké podstaty sme urobili. Vidíte, tu je Iron Golem, dosť nepríjemný. Zistíte vtedy, že či je v tej dedine alebo nie, keď tam bude toto. Vidíte to? Je to ako keby menšia fontánka, v tom je to jeho symbol. Tak vidíte, že sa na to pozerá, díva po česky. Drží v ruke rúžu, ako nejaký teploško, hej. Ale tak je moc silný, zabil ma na jednu ránu, upozorňujem. Zavrete dvere, upozorňujem. A je tu veľa výmožností, lebo hráme na patchu Minecraftu 1.2.3. Je tu džungle, môžete lesť po lianách, máte tu, keď môžete, títo Maďari otvárajú, či tí CPčko otvárajú si vlastne sorované dvere. Sú to aj takí pidi mužičkovi, ak vidíte, jak ten malý šprintoval. To není on, ne to není on, ale je to taký pidi mužiček. Zombici buchajú na dvere, môžu ich aj zničiť po niekoľkom dlhom čase. Je tu redstone mapa, je tu dosť veľa častí, čo si ma odtiaľ ukradol ty špina. A ukážem vám privítam ešte tu z môjho kamaráta Nikolasa, čau. Čaute. A vlastne tak ideme na toho golema, ukážeme si, ako ho zabiť. Neviem, čo z neho získane, čo z neho padne, netuším, vážne, nezabil som ho. Naťažíme si niečo, uvidíme, urobíme. No takže, tak môžeme ísť začať, tak poďme narobať nejaké to drevo. A ešte niečo k tomu, počkajte chvíľku. Dobre, iba som kontroloval, či natáčam, lebo minule sa aj stalo, že som nenatáčal, mal som také nervy, že sa nepredstavili, že? No a vlastne, keď vám tam ukážem, som Tarzan, vidíte, super, au. No a vlastne, budeme tu ťažiť dreva, zabijeme ho a uvidíme, čo z neho spadne. Na autocite bude o Strongholdu. Keď chcete čo sa dozvedieť, alebo niečo nové, stačí napísať do komentáru, môžete dať aj svoj Skype, alebo svoj mail. Hej, všetko isté, sám neviem, uvidím. Lajkujte, alebo odberujte, hlavne komenty píšte, zdieľajte videá svojim kamarátom, príbuzným a teda. Hej. A keď máte nejaké parkour mapy, alebo hociakú adventure map, alebo hocičo, stačí dať. Stačí napísať, napíšem vám v popisu videjka v komentách, čo mi vy musíte napísať, to je hlavná vec. Že čo chcete so mnou točiť, môžete to so mnou točiť, alebo možno aj bez vás, to si vypovedzte. Možno aj s kamošom budem točiť s vami všelijaké parkour mapy, hocičo, všelijaké mapy, môžem s vami stačí napísať, nejak sa dohodneme už. Buď keď nemáte mikrák, tak budete písať cez chat, síce to je moc náhožá vec, čo existuje, ale nevadí, vaša voľba, či chcete alebo ne. Ja v pohode natočím, ale keď sa bude veľa hrnúť, tak ja musím si toho radiť, takže niečo môže trvať trošku dlhšie, niečo neskoršie. Nie je to až tak isté, takže tak nejak. Aby ste vedeli točiť cez Fraps, aby sa ma to zase niekoľko ľudí netočilo, nepýtalo. A točím hru Minecraft, lebo už bol taký prípad, že sa ma to niekto v komentároch opýtal. Hej, takže aby ste vedeli. Hrám, čo sa dá, budem točiť videjka, let's playe. Stačí povedať, keď chcete niečo vedieť, stačí povedať, o čo mám robiť let's playe. Klasické let's playe, to len som si istý, že aj to budem robiť. Neviem, jak to zlaknem, furt hovorím, že vykopem toto, vykopem tamto, postavím toto, urobím toto. Ale nejak sa pokúsim, stačí napísať, povedať, ja sa nejak zariadím, hej.
ale ne vždy, podľa toho. Videa budem točiť nie často, hej, ale iba keď budem mať čas a nebudem vonku alebo niekde, zavitý. Tak, a vlastne tak nejak. To má byť všetko, čo musím chcieť povedať, teraz začneme robiť. A ešte jedno chcem povedať, že bude to rozdelené na party, lebo máme ten obmedzený limit 15 minút. Smola, že? No. Ale tak, čo už máme robiť? Nie sme nejakí páni, aby sme si dovolili na všetko. Počítač je počítač, peniaze sú peniaze. YouTube je YouTube. No a keď budeme, tak si možno kúpime aj normálne Minecrafty, veď vidíte. Môj skin, to má skoro každý. Takže tak nejak. To by bolo asi tak všetko, zatiaľ sa pustím do toho. Pravím, že budú krátke videjka, možno, že to bude práve nudné, zábavné. Komentujte, kritizujte, je to na vás. Nebudem sa pristavať, nedávate, keď niečo niekto spamuje, tak nedávate prosím na spam zbytočne, hej. Takých ľudí moc nemám rád, lebo potom neviem, čo mi napísali, alebo komu čo, hej. Tak nejak. A už počujete, že už búcha na dvere zombík, síce neviem na ktoré. Hneď sa aj pozriem. Ja chcem vidieť také. Tak si tam vidíte, že zľahko skoro vyskočí na ten z koži. Budú to slovenské let's play, jak mám povedať, možno trochu české, neviem, vždy si pletiem jazyk, som nápol Slovák, no na 3/4 Slovák, nápol Čech. Alebo na 1/4, to je jedno. Ako kedy, ako mám náladu, to tak hovorím, hej, ste neboli zmagorených. A tak ďalej. Prajem, že budeme sa snažiť zabiť toho golema na každú cenu, hoci čím, hoci takými zbrajami. Fair, nefér, je to jedno. Fair to určite nebude, keď budeme dvaja. Pokúšame sa všetko spraviť. Preto sme vám dokázali, že ten golem existuje, to už ste videli aj sami. Si zomreli, jak vidím. Možno keď stihneme, tak si urobíme nejakú slepaciu farmu na jedlo, lebo vidíte, že vín nám furt nestačí. A chlebíky. Ale snad hej. To by zatiaľ nebolo všetko, ale v môjmu rozprávaniu by to zatiaľ bolo všetko. Zatiaľ idem, Nikola, skôr natežiť nejaké drevo, prosím ťa, idem zatiaľ natežiť nejaký kobl. Ja si práve pre veci. Jo, ktorá beňa je spoločná, aby si vedel, hej. Keď sa ber si o nej veci, ale čo zobereš, tak to aj vráť. Ten pavúk je prítulný, neutočí. Hej, už je po teba, po mňa, hej. Dávam ho zase do lopatou, hej. To dobrý skill. Mal som dreva, neviem. Už mám zničenú lopatu. Nebol to moc dobrý nápad. Si ho nezabil? Zabil. No ide ďalší po mne. Jo. Ešte, že tí golemy asi nevedia otvárať sami toto. Pere, to by bolo čo? Ste boli mŕtvi. Vlastne sú tu tie džungle, šody čo? V džunglách môžete nájsť tigrov. No, mačky. Sú to ako psi, neviem, či sa dá okočiť, neskúšal som to vážne, ale videl som ich. Golema vidím poprvýkrát, takže sa ma nič nepýtajte, prosím, o golemovi. Neviem, aký má damage, viem, že ma zabil na prvýkrát, keď som natáčal, ale natáčal som to, som si iba myslel. Bol som aj mŕtvý, ale tak, čo už, na budúce si ukážeme cestu do Strongholdu, keď to ešte s ním natočiť. Zatiaľ som budem venovať tomuto. A prosím, nepíšte do komentárov také, že to je kokotina, také debiliny, prosím, hej. Lebo ne každý je pán, hej. Keď ste až taký múdry, tak niečo na to ste vy a potom môžete kritizovať, hej, to už potom zoberiem ako niečo normálne, hej. Budeme robiť všelijaké redstone diely, všelijaké nové videá, všelijaké veci. Ešte neviem presne, aké, ale bude, to už viem isto. Neviem kedy, neviem čo, ale bude, to viem. To vám malo stačiť moje slovo, aj keď neviem komu, hej, komu ne. Ale snad sa mi podarí niečo natočiť, budem sa veľmi snažiť. Lajkujte, odberajte, komentujte, všeličo. Asi môžem povedať, tak villageovia sú jak keby, jak sa hovorí, teplina toho Goldema. Lebo
lebo ten vlastne oni ho ochraňujú, ten golden ich ochraňuje, aby si vedeli. A jak som už hovoril, že ten golden je tiež teploške mi ponúkal rúžu, si to videli aj sami na vlastné oči, takže nebudeme vždy taký vulgárny, len máme nejakú zlú náladu, jak vidím, že nebola. A tak ďalej. Ten zombík, on na mňa neútočí. Tak viem, že je blbý, ale tak ešte môžem byť. Teraz všetci zombíci idú búchať na dvere. No a keď chcete počuť ten buchot, tak počúvajte. Vidíte, počuli ste, to boli zombíci. Je to tiež jedna z výmožeností tohto Minecraftu. A niektorým to bude známe byť niekedy. Keď poviete, že vám stíšiť viac zvuk, tak ho stíšim akože, ale chcem, aby ste aj počuli nejaké tie výmoženosti vážne. Ja som vám to nemohol ponúkať, nemusel. To je moje dobro. A poviem vám, oko nikdy nejeste, to je, hej. Aby ste vedeli, ktorí to nevedia ešte. Ne každý to vie napríklad, hej. A to bude k dnešnému dielu asi všetko, uvidíme sa v ďalšom diele, čaute.